Čaute, ja som Martin. Vedľa mňa Jaďka. Už niekto s nami? Prečo vás si kričala? Povedz nám niečo iné. Povedz nám svoje meno. Alebo nám povedz, ako si zomrela. Ľubí sa ti Kristián? Máme áno. Tomáš sem počula ja. Chceš s nimi sme na dek? Ja ti to vybavím. Vidíte, že Kristiánovi sa páči tvoja priateľka? Alebo manželka? Stojíme dla teba, teraz to skúš. Sa vám predstavili. Chcem iba to isté od vás. Na nás vlastne chodíte? Máme ísť ďalej? Kamera! No? Poď sem. Poď som, no Mišo. Jo. Najlepší by bolo, keby to je Kiko. Však Kiko drží kameru, takže... Prosím? Ty mladíš. Teba chcú. Ale ostatný opatrný. Kiko mi nič nespravia. O zvyšku nehovorí. Martinov zadok. Už som pri tebe, povedz mi svoje meno. Bože, to je trstí. Je tu Kristián. Chceš mu niečo povedať? Veď si ho sem volala. Tak mu povedz niečo. Pýtam sa ja, dobre? Vadí ti, že tu je Kristián a obťažuje tvoju ženu? Kiko, skúsa niečo opýtať. Pýtaj sa. Ahoj, ja som Kristián. Chceš so mnou komunikovať? Pýtaj sa, či vadí. Pýtaj sa, či Vadím ti tu? Spýtam sa ťa ešte raz. Chceš so mnou komunikovať? Zopakuj to ešte raz. Nicht. No, to je Nemec. To je jeho priateľ, žena. Sprechen du Deutsch?
Volal sa tvoj muž Kristián? Daj mi mikrofón. Počkaj. Chcem ti dať. Chcem dať mikrofón ďalej. Mikrofón. Ďalej. Ježiš. Nebojte. A nie je to šep. Bola... Sme práve na dievčenskom hrobe? Daj nám znamenie, že si pri nás. Skúsa pýtať na Margot. Margot, si tu s nami? Tam bol nejaký oný. Vlastne. Margot, si tu s nami? Skús do diktafónu ešte raz. Máme ostať, alebo máme odísť? Už slovo. Vypočne. Vypočne. Vadíte, že sa s tebou rozprávame? Zahráme sa hru. Budeme sa pýtať a ty budeš odpovedať áno, nie. Si tu s nami? Chceš, aby sme odišli? Slušne sa pýtame, tak láskavo odpovedaj. Vadí ti tu táto burina? Mám ti doniesť kvety? Mám niečo odkázať tvojim blízkym? Naštval ťa tu Kamil Novák. Keď na tvojom hrobe pili? Máš teda tulipány? Púky ho brucho. Ty tu so mnou? Ak áno, povedz niečo do tohto diktafónu. Poď sem k nám. Adi, poď sem. Ticho. Ticho. Tu poď. Vidím to. Ahoj, ja som Martin. Povieš mi svoje meno? Nein. Ich bin Martin. Du bist?
Sprechen du Deutsch? Rozumieš mi? Akáš veľa mit mondani? Nicht. Neviem, či nicht, alebo nie. Nicht. Som počul nem. Nicht. A prečo nám je dačo neho tvoja pani? Čak potom ono je prehrá. To prehrá, že... Počula som nicht, alebo niečo také. Hoď, hoď inak! Lidi, len si vešiš, môžeme go nevedeť. A in nevem Andrea. Trpela si pri zomieraní. Ak áno, povedz nám to do tohto prístroja. Áno. Bola si tu obesená? Bola si zastrelená. Vidím tu dieru medzi oči. Rýchla smrť. Vieš o tom, že si mŕtva? Nie. Môžem ti nejak pomôcť? Áno. Áno. Chceš odísť do svetla? Prečo ťa zavraždili? Krásne to bolo to, áno. Hej. Počkaj. Chceš, aby sme išli po tvojej stope? Chceš kamerovať, či čo? Adi, idem ja peš, lebo Ivetke hrozí zlo. Pome, aj hneď, a nielen Ivet. Počkaj, počkaj, Ivetka, nenehajte ju samú. Však tu je pri nás. Ja som. No je dobre. Nemôže ísť sama. Nemôže ísť sama. Prečo chcete ublížiť Ivet? Chodte ďalej. Mám ťa kamerovať z ďalky? Poďte. Mišo, no. Čo si Martin? Nie, nie, chodte zívať ďalej. Nie, ty tu ostane. Čo stojím pri tvojej hrobe? Počkaj, počkaj, by som vedel ísť nejak vedľa teba. Odíďte. Ako? Odíďte. Ďalej, máme ne... odísť? Na čo máme? Katalína, si tu s nami? To je Katalína. Nie Katalína, ale Kata... ...1862. Išta, ste tu s nami? Áno. Toto je hrob, ktorý naštal Kamil Novák? Áno. Počuli ste to? Mhm. Ty chodíš za mnou aj domov? Alebo respektívne pri môj dom? My sme s vami nechodzol Martinov. Prečo chodíš aj za Mateom? Máme odísť?
Čo je tu napísané? Mária. Aha. Ovecky Mária. Oni tu, je tu aj ovecka Anna. 1883. A tu je to oko. Tak. Čo tu píšu? It moved me to see. Ištán má Goldovú. Ovecky Mária. Bola si zabitá, že? Mučili ťa? Mária, teba mučili? Zomnali si 1. decembra? Bolo to skôr, že? 1864. November 1920. Kokos. Chceš niečo odkázať svojim príbuzným? Ajde, poďme. Ruky na stôl, ty tam za kamerou. Jako? Tam by sme sa nemali. A tam nie je kýky. Prosím? Kde? To je jedno, dobre ideš. Dobre ideš, áno. Ja tam dozadu, čo? Áno, áno, tam, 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 dobre ideš. I veci v poriadku? Áno. Jasné, tu som celý čas strážil. No nehajte ju sami, prosím. Čo mi chcú ublížiť? Martin, tu je tá ovecka Anna. Viem. Voláte sa Anna ovecka? Počkaj, dajte mi prísť tu. Duch sa nám vyhral na Aťke. Díky, Maťo. Ten hore to nebolo. Dobre, stačí. Čelo mi fúkli. Čo? Čelo. Dva. Ukáž. Dobre, vidíš tu? Jeden, dva. Aha, tu a tu pod tým. Hej, na kamere to ešte vidím. Vidíš aj ty, Mišo? Vidíš to? Neboj sa. Nie, ja že či Mišo, lebo... Je tu niekto so mnou. Môžete ma poškrabať. Áno. To bola otázka, odpovedť na ktorej teraz. Teraz... Na čo ste odpovedali? Či ste tu? Alebo či chcete Aťku poškrabať? Poškrabač. Už sme pochopili. Toto ma začína baviť, toto vyšetrovanie, fakt. Baví vás to? Okulník ešte koľko? Zastrieť? Áno. Ľúbim sa vám? Hrobka. Tak tam nejedeme. Či? To je to prečo. Opatrne, lebo si to prišlo ako... Tak by sa nám zišla kamaťa. Píj čaj s tými pichliačmi. Poď opatrne. Chcete ma ešte poškrabať? Opatrne, lebo toto je pichliač. No. Ja som zapichnutý. Zostajem tu, lebo zapichnutý som a neviem sa odpojiť. Zás? Bojíš sa, Aťky?
Máme ísť ďalej? Ukáž. Au. Už aj ty začína. A nie som jediná, ale ja už aj mám na ksichte škrabané. Prečo ma škrabeš? Bojíš sa ma? Máš predo mnou rešpekt? Mám ísť ďalej. Au! Ne, au! Toto bolelo. Ďalšie tri. Magory, neškrapte, už ma to nebaví. Aj na ksichte mám už. Ja som živé platno. Mám ísť za tebou. Po tebe ma máte problém. Celé, dosť krabá. Príď sem. Môžeme ti pomôcť. Chalani nie, chalani sú tu. Chalani sú tu. Chalani sú tu. O kurva. Poď sem, Kiko. Ale natoč to sem, lebo... No pekne. Nevidie to moc na kameru. Teraz to ide tak. Nechaj to tým. To je ako M-ko. Povedala smrť a ja vás tu nechcem. No však už... Bojí sa smrti! Na Aťke už sa vybúria. Vybúrili. Počuješ to, tá kamera nahráva aj zvuk toto. No, Kiko. Áno? Ďalej nechod z kameru. Nejdem ďalej iba z kameru. Buďte tu, Mišo. Zostan tu so mnou pre istotu. Máš maj rád? Ty veríš Boha, nie? Uh-huh. Tak je dobré. Za tebou. Tak inak, ja by mal úplne, ale to presne nie som. Kiko. Haló? Poď už. No. Poď ďalej, varujem ťa, neprijav strach. Jauč. Prečo mám prejaviť strach, keď... Neprejavuj. Ale ja verím v Boha. A bež. Pre mňa Boh je cesta. Tu je. Povedz nám, kto ťa vyslal. Vyvolali ťa tu. No tak toto už je moc. Nemám tam svietiť. Veľmi nie. Tam... Sa svietím smerom počíta, ale nie sa svietiť. Cítiš ten smak? Nie. Čo je pochovaný nejaký nemecký generál? Bol si vyvolaný? Ja svietím sem. Aha, neoznačená hrobka. Maťo. Uh-huh. Akože označená? Neoznačená. Za kameň. Schody. Ako? To bude schody. Ten klobúk s tomu je zaujímavý. Prečo nám nič nepovieš? Máte to? Máte?
Idem, len nechce, aby mi šlahli konáre tuto po ksichte, po Maťovi. Ja som jediná tu doškabaná a teba nechce, aby šlahli konáre. Tak a nechcem si vypichnúť oči. Povieš nám už voľačo. Prístup pekná osa. Mám odísť? To nerob. To je moc. To je na mňa bolo veľa. Povieš nám tu niečo. Tá demonická entita zmizla. Ale volá ma hlbšie a hlbšie do toho lesa. Príď sem k nám. My sme prišli za tebou. Tak príď sem medzi nás. Máte svoju temnú instikciu. Moc to hučí. Máte stíš to, moc to hučí, niečo bolo. Aha. Aj, aj. Niečo nám povedz. Ešte ti leze. Nechaj to tak. Dobre. Držíš ma za ruku. On je zaklep. Maťo. No. Vyplo. Povedz nám niečo. Prečo si tu? Prečo si vraždil tých ľudí? Čo som zábavný. Vyvolali ťa tu satanisti. Sprechen Sie Deutsch? Sprechen Sie Deutsch? No, díky. Ja sa vykol tak, že ma zakrkol. Povedz mi niečo sem. Do tohto zariadenia. Môj telefón asi. Ne. Ešte mi vidieť ti škrbať na tom bruchu ešte áno. A tak si chcem. Asi chcem. A už mizu. Čakaj, na ruke. Na ruke mi ešte, ne? Mám tu nič. Ale nejak muchy okolo mňa lítajú, vidíš to? No, ja otravujú celý čas. Mňa držal, vidíš. Tuto, takto. Piče, som vytočený z tých much, ty vole. No svietiš, vypni to ani vodu. Ale vieš, nahráva len. Na chvíľu. A zase ma začína paliť chrba. Aj mňa, teraz. No, aj mňa. Vyhni mi to, ničko. Hore, hore, prejme si opa. Ačkaj, čerstvé, možno že tuto. Tuto? Trošku nižšie, na chvíľu bude tam. Za chvíľu sa bude dať vidieť. Toto nie? Maťo, tu? Tuto. A teraz sa objavuje pomaly. Pravo. Je to tam.
to nenahrávam, lebo tak to nie. Aha, to áno. Au, no dobre, kúpnite môj chrbát, ale hneď to... No ty máš hento hore to ešte... Ešte máš na spodku. Vediku. Na spodku máš aj... Ale na tej pravej stane ak teba. Tu? Tak na ľavej, sorry. Zatiaľ nič. Zatiaľ nič. Nevidím. Mu treba počkať chvíľu. Ja ani fotky, ako zatiaľ. Na tom strie to nič. Zatiaľ nie. Poďme tam a ujdeme. Je tu niekto s nami? Ja som Martin. A ty si? Martin? Martin, nech som baterku prosím. Pozri. Keď sme tu boli, toto si nebolo. Maťo. Čo tam je? Pozri, niekto sem položil mi. Tu sme nahrávali pred chvíľou. Máte? Uvidíme. Čo to má pod ten kamen? Čo sem dal ten kamen? Položili ste sem kamen? Položili ste sem kameň? Na čo? Niečo sa mi agresívne pozera a neviem, čo to je. Neviem ho identifikovať. Máme odísť! Nie. Chcete, aby sme ostali? Viete mi povedať moje meno? Môžete mi povedať, ako sa voláte? Sú tu aj nejakí vojaci? Akého si pohlavia? Sú tu aj deti? Sú tu aj deti? Rozprávajú sa medzi sebou, Mati. Ja to trošku ďalej od seba. Sú tu aj nejaké deti? Si žena? Si muž? Povieš mi svoje meno? Koľko vás tu je? Ako sa voláš? Tina. Tina. Čo?
Môžeš mi povedať svoje meno? Vadí, že nikto nevie, kde si? Môžeš mi niečo z tohto prístroja povedať? Máme ísť ďalej. Bojí sa nás. Našli sme ťa. Môžeš nám niečo povedať? Môžeš sa zopakovať? Zaspievaš nám. Môžeme to ešte vyskúšať si tej kapelky na to. Môžem ich len zasvietiť na tú nohu. Tu je Jozef. Voláte sa Jozef? Chýba vám niečo? Bol ste vojakom. A padli ste v boji? Tu mekým kolami kvôndami. Je ty o slovách nevať. Jožak na chybiach. Môžete nám niečo povedať do tohto červeného svetielka na diktafóne?
Mám vám niečo priniesť? Bol ste muž? Nie. Ste žena? Potrebujete pomoc? Bojíte sa nás? Rozprávajte sa medzi vami? Bož... To bol hlubý mužský hlas, to bolo počuť na vlastnosti. Tu sa niečo máte opýtať. Zomrel si násilnou smrťou? Bol si vojakom? Alebo obyčajným človekom? Pomôže mi niekto von. Teraz to bolo dobré. Zomrel si bolestivou smrťou? Si dieťa? Pozme kaponku, prosím. Ale... Mišo skoro zhodil kameru. Pôjde za nami. Máte doniesť spirit box? Máte to nemám na gálo. Čo ti poviem? Katalína. Čo je Katalína? Si tu pochovaná. Mária, ste tu s nami? Viete mi niečo povedať? Oni sa rozprávajú mať medzi sebou. Jaký plánkujú, či čo? Plánkujú? Plánkujú. To čo znamená? Zdrobnenina preplánujú. Čo? Povedz im svoje meno. Do prasa, čo táto mucha? Čo sa deje? Nemám dobrý pocit, že musím to sa nikto. Vážne mám tu. Čo? Neviem tu ďalšie, ktoré sa to nemám. Tak nám aj odpoviete.
Tu no sé qué mola mi fondale. No, už to je dobré. No? Už áno. Musíme ísť ďalej, Maťo. Už v dome na čo vyhúdne. Ježiš, mišia. Je tu niekto s nami? Áno. Ja som Martin. Ako sa voláš ty? Chceš mi nejakým spôsobom ublížiť? Bojí sa Aťky? Máš pred ňou rešpekt? Mám odísť? Je nás tu veľa? Bola si zabitá. Je tu s nami niečo demonické? Nejako sa nám prejav, že si tu. Bojíte sa nás? Bojíte sa mňa, Aťky? Mám odísť? Mám urobiť, že šnel, šnel, šnel? Stalo sa tu niečo zlé? Aby ste mali pokoj. Máme odísť? Odídeme, ale... Viete sa nám ukázať na kameru? Chcete sa hrať?
Mám pomoc? Môžete to zopakovať? Bol tu aj exorcizmus. Prečo ste ticho? Bojíte sa nás? Prečo si sa obesil? Chceš hovoriť radšej so mnou? Chceš hovoriť so mnou? Povieš mi svoje meno? Ako slyšal ty také baby, čo chcú u teba? Je tu s nami aj žena? Ty skúšal pýtať, čo chce tá žena od teba. Čo chceš tá... Čo chce tá žena odo mňa? Odtýka. Alebo sa je ľúbi Kiko? Rozprávajú sa medzi sebou. Si do ňoho zalúbená? Alebo sa ti len páči. Ako sa voláš? Si démonická entita. A ako sa voláš? Ja som Martin. Bol si vojakom? Uctívali tu satana? Môžeš mi povedať meno satana? Môžeš mi povedať meno, kto vyvolával satana? Koľko vás tu je?
Niekto vás tu drží. Pomoc. Jak ti vieme pomôcť? Jakým spôsobom ti vieme pomôcť? Alebo vám? Drží vás tu žena? Hovorí vám niečo meno Eva Kišová? Prečo vám ubližovali? Bol tu niekto zavraždený? Vyrezávali vám oči? Veľmi to bolelo. Vieš mi to zopakovať?